súčasnosti snažím asi najviac pracovať je čas. Čas nie len ako lineárna nejaká linka, ktorá ide z jednej strany na druhú, ale skôr ma zaujíma čas ako nástroj, ktorý dokáže vytvárať štruktúru. A štruktúra vína je momentálne asi to, čo ma zaujíma najviac. Pokiaľ to je možné, doprajme vínam čas. Necháme ich aj rok zrieť a až potom ich flašujeme. Thank you.